Ivan úžasný, už to niekto povedal. Virtuos. Ja si úplne myslím. Neskutočná vládka. Ale už vás týmto znervozuješ. Leo na to uspáva. Pukni, jeden uspáva. Vlado, však Vlado, to je strašné deprimujúce, jeden uspávaš, druhý uspávaš hadov, čo tu je strašné pospúť. Vlado je uspávať psov. Všetko. Si bol odletovaný, nie? Vlado, to robíš Tak doma, ste čo vonej, psovi ja to prestane. prichytím. Vlado opačne, keď to potočí. Vlado, daj mi ste ho tu von. Nedávaj mu to. A pamiatku. Počkaj, si tak. Podajte tam ten merák nedušnosti. Daj mi nejaký no. A jedničku. Máš všetci. Taký bicí. To si kúpil nové náčiníčko? Teda? To buben za 30 000 €. Profesionálne náčinie. To je ono. To je ono. Aby si videl tie hodnoty. Ikea. Ako sa zapíne? Pekné má to. Už som zapal. Sobie to jest takie trafopleky, víš, také diakone. Máme, že trrrr. Tak máš. Dva máme si, že Aj máš dva. To máš radiátor. Mám na 25. Máte sa ducha. Dobre. Cievku neviem. Ja to nahrám, dobre. Víno? Sekundu. No. Co to tady smrdí? Skutočne. To na konci to bolo dobre. To bolo záver, jak Toto bolo je dobre. na hospodárci. Nehaj mu to. Aj mi zvonču. Čo sa mi to začalo ľúbiť? Tak, tak. Daj mu zvonček, Peťo. Si to natáčal, alebo ne? Tak na. 126. Vladeno. Vládko, počkaj zo 6. vypočtovky. Natáčať. Vlado, počkaj zo 6. vypočtovky ešte na chvíľu. Počkaj, dali mi